Ahojte všetci, chcem vám iba tak narýchlo povedať, kým pôjdem do školy, že to také, čo bolo na počiatku. Na počiatku, kedy všetko vzniklo, vznikli sme my, vznikla tá myšlienka, a ako Boh si to predstavuje, no? Ide o Boha. To, čo som si uvedomila pri tom, je, že bolo to veľmi čisté, veľmi krásne a vôbec sme sa nezaoberali tým, či je niekto čierny, alebo či je svetlo, alebo je tma, alebo má, či je inteligentný, alebo je. Keď prišla tma k Bohu, vôbec jej nenapadlo, že on je svetlo, je biely a že by mal mať väčšiu moc než ona. Jemu, keď on stretol tmu, vôbec mu nenapadlo, že či ona môže byť silnejšia než on, odkiaľ pochádza, čo je zač, absolútne ho to nezaujímalo. Jedine, čo ho zaujímalo, bolo, ako sa cíti, či je spokojná, že či sa páči jej to, čo on robí. A tmu nezaujímalo, odkiaľ on pochádza, koľko žije, koľko ako už existuje, odkiaľ on prišiel, čo robí tam, ako či je, neviem, akej národnosti, alebo odkiaľ je, čo, aké je vierovyznanie, alebo čo je za štát, odkiaľ pochádza, no, nezaujímalo ich to. Nezaujímalo ich to. Jedine, čo ju zaujímalo, bolo, že či je šťastný, či je spokojný, že chce, aby sa mu splnil sen. Tešila sa spolu s ním, keď sa jemu darilo a keď urobil to, čo plánoval. Podporovala ho a on podporoval ju. A myslím si, že tá myšlienka ľudstva celého a toho bytia bolo toto. To malé semiačko toho všetkého. Že ich nezaujímalo, kto je odkiaľ, akú moc má. Boh stvoril nebo, potom stvoril zem, potom stvoril anielov, archanielov, celé to kráľovstvo, celý ten rozbeh, ľudstvo, zem, až tento rok 2024 sme tu. Toto všetko stvoril, ale tma nikdy nemala. To takú, chcem sedieť na tróne pri ňom, pretože ja som mu pomohla, veď ja som mu dala svoje srdce a ja som predsa spolupracovala s ním na tomto. A ako je možné, že teraz, že on akože teraz všetko má? Nie. Medzi nimi dvomi nikdy nebola zášť. Nikdy nebolo nenávisť. Nikdy nebolo, že ty máš a ja nemám. Nikdy medzi nimi nebolo, že ja chcem sedieť na tróne, teba dám dole, ja som mocnejšia než ty. Nikto tam nikdy medzi nimi nešlo o silu. Kto je silnejší a obaja sú veľmi mocní. Tak ako Boh, tak aj tma sú obaja veľmi mocní. A spolu sú veľmi, veľmi mocní. Na nich nikto nemá. Takže tá myšlienka, to zrnečko toho je a vždy bolo hlboký cit, láska, spojenie, porozumenie, súcit, podpora. Toto. To spojenie, že mne je jedno, odkiaľ pochádzaš. Mne je jedno, jakej rasy si. Mne je jedno, či ty si britský občan, slovenský občan, český občan, maďarský, moslimský, alebo neviem, odkiaľ pochádzaš. Je mi to jedno. Záleží mi len na tom, či si ochotný sa tešiť so mnou, či si proste človek, ktorý dáva, tak aj príjma. Či si človek, ktorý je za rovnováhu, je za dobro, je za lásku, či si láskavý, či si súcitný. O toto jedno. Ak to vybočuje,
mali by sme sa všetci postaviť a zrušiť to a bojovať za lásku, za bezpečie, za to semiačko, ktoré bolo zasadené na počiatku, ktoré zasadila tma a Boh. Keby ste tam boli, keby sa vám zapol taký film a tam by ste videli ten film ich počiatku, ako oni sa stretli, ako začali spolu tvoriť, ako potrebovali spoluprácu, keď on potreboval ju, ona potrebovala jeho, ako si dôverovali a ako veľmi, veľmi sa milovali a milujú, vtedy by ste pochopili princíp života na zemi, pochopili by ste zmysel života a pochopili by ste zámer Boha. Prečo vznikla zem? Prečo sme teraz tu? Veľa vecí by ste pochopili. Pretože jeho zámer nikdy nebolo to, čo sa deje teraz. Nikdy. Toto je skazený svet. Zlý svet. A čím ďalej sa tu nedá žiť a nebude sa tu dať žiť. Takže toto je zničenie Božieho sna. Áno? Môžeme sa len modliť, aby Boh nechcel rekonštrukciu. Ak bude chcieť rekonštrukciu zeme. Ideme bye. No, viete, čo príde. Takže takto. Semiačko je jedine dôvera, súcit, láska, spolupráca, pochopenie. Ano, to sú veci, kde to začalo na počiatku. Im bolo jedno, kto je aký. Im bolo jedno. Jedine, o čo šlo, je, aby boli spolu. Aby boli spolu, aby to spojenie bolo vždy medzi nimi dvomi. Áno. Takže zloba prišla neskôr, kedy ich rozdelila. Ale nerozdelila ich natoľko, aby sa znovu spojili. Nikdy ich nerozdelila zloba. A to je to semiačko priateľstva. Že nič vás nerozdelí. Ak ste s niekým dobrý priateľ a ten priateľ za vami stojí a stojí za vami, aj keď vás niekto ohovára, niekto vám zle chce, on vás zastane. Aj keď vy tam nie ste, proste bojuje za vás a vy robíte toto isté pre toho priateľa. To je to priateľstvo. Že vy, aj keď ste rozdelení, že nie ste spolu, ale stále bojujete spolu a stále bojujete nie proti sebe, ale bojujete spolu, aby ste sa bránili, jeden druhého by ste bránili. Tak je tma a Boh. Aj keď boli rozdelení, nikdy neboli rozdelení natoľko, aby nebránili jeden druhého. Áno? Ale prichádza čas, kedy sa znova spoja. Prichádza čas, kedy znova Boh a tma budú spolu, ako bolo na počiatku, tak bude aj teraz. Takže ten deň sa blíži, je už veľmi blízko, kedy oni dvaja sa stretnú. A všetci títo, ktorí tomu chceli zabrániť a ktorí tomu bráňa, aby oni dvaja boli spolu, majú smolu. My môžeme len dúfať, že sa zmení aspoň kúsok na tejto zemi, že sa bude žiť trochu lepšie pre nás. Takže takto idem ja preč. Želám vám krásny deň a uvidíme sa zajtra pri výkladoch na október 2024. Majte sa pekne, pa!